práve pre lovitu Fate prišla, takže ideme na to. Tady! Auto nám bráni v kontaktu. Ahoj! Počkej, to sa olíbáme to. Nebudeme točiť. Tak boys, tuto lovita teraz na podcaste. Tam nahrávame reel. Tu nahrávame, vidíte. Popisuje fotky, ktoré môžete vyhrať, keď budete moji podporovatelia na platformách. Adresa v popisku máme. Jaká si to pekná, človeče. Tak končíme, boys. Jaké šlo to? 2 hodiny. Šlo to? Šlo to. 2 hodiny máme natočené. 2 hodiny. A to sa aj nechcelo pôvodne. To je dobrý, jo? Ale dneska si môže sa upraviť takto zrcadlo. Zuby.